Inak ja viem, že vás úplne, teda písali ste mi aspoň podaktori, že vás menej bavia toto hranie účtu tohto, že máte radšej proste, keď hrám maxnutý účet TH 13-kový v tomto prípade. Ale viete čo, nedá sa točiť úplne iba proste z toho jedného účtu. Takže čaute všetci, ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Clash of Rush. Je to klasická séria Clash of Clans s tým rozdielom, že to je proste Rush účet, ktorý hrávam. Je to schválne rushnutý účet, hneď takto na začiatok to upozorňujem pre istotu. V každom videu máme svoj max TH 12, respektíve už 13 účet, ktorý si môžete úplne v pohode a v kľude pozrieť v celej sérii Clash of Clans. Storú kartu máte v pravo hore, ako vždycky v každom dieli. Dneska nás čaká zo pár upgradeov aj na tomto rushnutom účte, som zvedavý, jak to celé dopadne. Už dlho som neutočil s full edrakmi, tak som sa zvedavý, jak to dvojnásobne dopadne s full edrakmi, keďže je rushnutý účet proste, jak viete, tak na nišakovi už utočím s inými armami, už tam utočím quidwalk, už konečne ma baví nejak utočiť takéto iné armáty než edraci. No ja nebudem zdrojať a poďme rovno do hry. Čím by som mal začať tuto hned proste, tak je gift bonusy tuto v mašličkách.sk. Hned takto brutálne dám Marekovi, pretože má najviac hviezd. Dám Patrixovi, pretože to je top hra. Dám sebe, pretože na Lišakovi som si nedal, tak si chcem dať aspoň tuto na vlastne Foxykovi. Johnny mu by som mohol dať a ešte koľko bonusov, môže dať ešte dva. Takže Vexovi nič, Zachar nič, Vesnička nič, Maki Kili nič, Frepo nič, Big nič, Epic Gamer, Daniel Exe, Dečo, David, Drtič Lepek, Davidovi by som mohol dať. Zatiaľ odkliknem Davida, Šadrana, to už sú. Johnny Tapia. Johnny Tapia nič, to sú oni, Kivičko nič, takže niekto z týchto. No a buď dám Šadranovi, alebo dám Danielovi, alebo dám úplne niekomu inému, a to Kilimu napríklad, lebo ale Kili nedal jeden útok, lebo som na ňo zabudol a už som to potom sa to vykúbilo. Neviem úplne, či mám dať Danielovi alebo Šadranovi. Daniel mal 15 hviezd a Šadran mal 14 hviezd, 541%. Oni obidvaja nedali jeden útok v poslednom CVL day. Ja teraz úplne neviem, ktorému z nich to mám dať. Dáme si asi ententíčky. OK, tak prejme to takto, ententíčky, dva špendlíky, vyletel, že z elektriky, baba sa zlakla, naklakla, ententen, či jak to je, na buben, ty musíš ísť z kola v no, dobre, Šadran ide preč, dá som Danielovi. Ospravedlňujem sa ti, Šadran, takto určite sleduješ toto videjko, ale dáme Šadranovi OK, či Danielovi OK, dáme OK. Boom, pohode, dostal som 60 medailí from your clan rewards. OK. Zatiaľ sa v normálnu nebudeme zapínať. Vyberieme si túto, nevyberieme si túto odmenu. No a máme dvoch builderov. Pozrieme sa na Hemry. Máme presne 240 na 2 Hemry. Čož znamená, že jeden Hemr dáme určite a pravdepodobne 100% do Inferna. Aby to tam bolo, spravíme to hneď teraz, proste prečo nie, Hammer of Building, OK, kúpime to, krásne dáme Inferno na level max, OK, boom, 3, 2, 1, boom, krásne, Inferno na max, prečo tu mám toto na multiple Inferno, keď to chcem na free, na toto, chápete, takto, proste ja tu na mňa, alebo nechám si to na multi, čo ako druhé spravím je, že asi pravdepodobne hneď zautočím, lebo proste, ono už dlho som tuto neutočil a stojí mi aj ten star bonus a stojí strašne veľa vecí a mohli by sme na tohto týpka. No a poviem vám pravdu, asi mi aj konkrétne chýbalo takéto útočenie, že proste nahádžete a neriešite. Jednoducho, ja, dôvod prečo som aj hneď zautočil je ten, že vlastne budem dávať Royal Championku, čo znamená, že potom by som mal o jedného atakera, alebo jak to nazvať menej. Není to úplne ataker, ale je to proste útočník nejakým spôsobom. Boom, neviem prečo som dal teraz Vardenovú abilitku, absolútne netuším, ale môžeme frizovať toto, keď by som to tak stihol, ešte stihol som to človeče. Normálne som to stihol, OK, takto rage. Jako už táto armáda, fakt akože, ne že by mi chýbala, ale teda ja som povedal, tuším, že mi chýbala, že? Ja som to myslel v takom štýle, že nemusím, počkaj, koľko má ten edrak života? Jak mám asi vidieť na tých edrakových životov? No, proste, že mi chýbala takým štýlom, lebo pri hentej musím strašne veľa rozmýšľať a teraz. Z ktorej strany pôjdem, položím Quinvolk, toto tam dám, toto tam nedám a tak ďalej. Ale ja som rád, ja som na jednej stránke rád, že konečne takto môžem útočiť aspoň v CVčkách a CVLkách, už ma nebudú brať tí ľudia, jak nejakého proste debilka, alebo jak to má
vám povedať, ja už budem trošku serióznejšie braný s tou taktikou. I keď nie je úplne 100% pre mňa, ešte stále občas sa staneš zaútočiť takým štýlom, že proste neriešim. Ale vidíte, toto sa dalo Edrakmi úplne v pohode na 3 hviezdy. Úplne v pohodičke, v chille, proste nič som neriešil, jednoduché jak facka. Proste easy, ako je to možno aj tým, že mám kvidu na 40 a proste, že som mal aj tú Royal Hogicu, alebo Championku, alebo jak ho mám nazývať. Zič prosím ťa, Edragen, ten posledný oný. Krásne, niekto videl, že to dá na 3 hviezdy, takže pôjde. Jo a hlavne nemusíte takto scrollovať zľava doprava na tom telefóne, proste takto doľava doprava a tropov a toto. Jako ono, fuj, som sa normálne zľako, že natáčam, ale natáčam na šťastie. Jako ono, reálne to je asi úplne jedno, Doda poznám z proste, že išiel do BTT a nedostal sa tam. A myslím si, že teoreticky by sa tam aj dostal, pretože má celkom dobrú, nie base, ale proste Heroes 30-27, čo sa celkom hodí, takže podľa mňa v pohode, tuto si vyberieme tých 750 tisíc, ktoré tu máme, tuto máme nejakú, nemáme tam odmenu, nevadí. Máme plný dark, takže hneď takto na začiatok dáme, nemôžem odmietný mať. Tomu posielal pozvánku za lišiaka, určite, 100% ešte vyremovujem tieto hovná. Jo a do Builder Base by som mohol ísť takto vybrať všetky tieto veci, krásne. Tuto dáme volačo vyberať, bordel base. Bude to takzvaná bordel base, ok, súhlasím, dúfam, že súhlasíte aj vy. Rozmýšľal som, že reálne kvína na 40 už je kvína, ktorá by sa teoreticky dala použiť na Queen Walk. Ale iba teoreticky, inak čo som zabudol podotknúť, mám žltého motylika, pretože neviem prečo, nehodí sa mi moc modrý k tejto košeli, ani sám neviem, jak to bude vyzerať. Kedy budeš točiť, tak práve teraz točím, takže ťa zdravím takto na videjko, i keď vlastne nebudem ťa odpisovať, lebo potom by tam zaspovovali chat. No takže dáme Royal Championku na level 9, boom, krásne. Chcel by som ju mať do ďalšej CV na leveli 10, túto kvínu sme už dali na level 40, takže to je v pohode. Myslím si, že Royal Championku ak dám na desinu a ak by som dal teraz Vardena, tak by som bol celkom v pohode, nie? Či nie? OK, môžeme dať za goldy hradby, takže títo celé hradby môžeme dať za ja môžem dať toľko hradieb, OK, BOOM, krásne, na pohodu, wow, OK, tak toto, ale kuž uhniedra. Tu už je 6 500 000, takže tu trošku skrátime, o toľko to zhruba? 4 500 000, ešte by som mohol 2 pridať, ale OK, to je celkom v chille. Chcem mať totiž to na Foxikovi všetky hradby na level. Inak, čož mi teraz napadlo, že ja som nemusel miniať všetky goldy, ale však to nevadí vôbec. OK, dá sa to aj tak. Varden stojí koľko? 9 600 000, takže mám ešte na 2 hradby, ak sa nemýlim. A na 4 hradby, OK, tak to je v chille. Tak to keď jedna hradba stojí tak málo. Vyberieme si ešte toto. Na pohodu, krásne, tuto máme volačo. A ja teraz reálne rozmýšľam, čo budem ja robiť. Čo ja budem so zvyškom videa robiť? Toto bude brutálne extrémne krátke video. Je mi jasné, že kopu z vás bude na takéto brutálne extrémne krátke video nadávať, ale bohužiaľ tlačí ma čas a musím si pohnúť a proste robiť všetko, takže dáme ešte Vardena na level 40 či 18, čože dosť mal. Na to, že Varden môže ísť na 50-ku, tak level 18 je úplne prd, hej? Akože za 7 dní, keď budem môcť kúpiť tento hammer, tak proste dám túto ďalšie inferno a vymením to, alebo neviem, jak to spravím, ale je škoda, že som teraz minul všetkým goldy, lebo ja za 2 dní reálne nenašporím tuto na tomto určite tak veľa goldu. Mohol som si ich nejačak aj tak nech ma vykradnú, keď tak a mohol som potom dať voľajakú vec na max, napríklad túto Air Defense. Tu mám len 2 Air Defense, to keď vyšla TA13, tak som to brutálne začal hrať, vidíte, bum bum bum, to som hral fakt, že akože brutálne denne. A viete čo, 17 a 11 gemov nie je až tak veľa a ostatných heroes aj tak nemám ready. Takže si dáme ešte jeden útok na to a týmto asi završíme. Toto je malú lútu, poďme ďalej. Dlho som nevidel obláčiky, takže nejak si pokecám ja. Tak joj, tu by som krásne šiel s tým blokom, úplne ja musím premýšľať, že jak teraz pôjdem s týmto. Ale nejdem na túto base, lebo to je hnusná base a má malý lút. Ale proste útočiť po dlhej dobe iba s full edrakmi je také čudné. Ja neviem, ja fakt ma baví tá armáda s hogmi. Fakt ma to baví. Niekedy dám také 3 hviezdy, aké som v živote nedal proste, na také base, ktoré som nedal. Je problém, že niektoré basy sú aj tak stavané, že proste nedám to s tými ogmi, pretože tam by som to napríklad dal s Edraku, hej. Napríklad takáto, ale bez týchto dvoch bočných inferien na tohto, čo tu stáva, neviem, akej sračky to tam stáva, ale proste keby bola taká base, tak mám veľmi, veľmi ťažké problémy ju zničiť, práve preto, lebo proste tí minery idú dokola a je to také všelijaké, neviem, úplne v tom nie som ešte tak, toto, túto base som myslel. Túto base, len tento typek to asi nechápe, na čo je tá base, tak on tam má sweepery v strede. Takže tomu vôbec nepomôže typkovi, možno keď proti Edrakom, ale
skôr to zhorší situáciu. Tento má 460 000 lotu, upgradeuje jedno Inferno, ale má Queenu na 50, inak táto Valkyria Queen je pekná. Či toto je Valkyria? Áno, toto je Valkyria Queen. Tu by som si reálne asi teraz kúpil za 5,50 a Jolly King to neriešim, lebo to je proste oné. A Royal Championka bude za dlho ten skin na ňu. Tak dáme dvoch drakov sem. Tentokrát nezabudneme na balóny, lebo predtým sme zabudli úplne. Takto, aj skoro som položil Wardena, ktorého nemám. OK, tak takto v chile, tak to sa dá aj tak. Tuto dáme Rage na stred, klasika proste. Inak ja viem, že vás úplne, teda písali ste mi aspoň podaktori, že vás menej bavia túto hranie účtu tohto, že máte radšej proste, keď hrám maxnutý účet TH 13 v tomto prípade. Ale viete čo, nedá sa točiť úplne, tá bomba, joj, to bolelo. Nedá sa točiť vždy úplne iba proste z toho jedného účtu. Niekedy človek potrebuje proste natočiť aj takéto videjko a niekedy nemôžem si zobrať telefón teraz a reálne si povedať, že vieš čo, ja teraz natočím video, ktoré bude o ničom. Ja, ak ste si nevšimli, tak ja každý deň dávam video, každý krát som chcel povedať, dávam video, ktoré je o niečom reálne. Reálne o niečom je jasné, niekedy sú videjka také, že sú menej záživné a niektoré sú také, že sú viac záživné. Napríklad mám rád také, kde upgradnem 3000 vecí runami a potom dám ešte book a ešte toto a ešte hammer a ešte tamto, jak bolo jedno z klešek, alebo ešte len bude teraz rozmýšľať, či ešte len bude alebo bolo. Ja netuším, ak teraz vychádzajú kleška, inak ak máte prázdniny, tak vítajte v prázdninách, len ja teda teraz momentálne točím dneska 11.2., takže je to trošku predčasné, ale lepšie nejaké kleško ako žiadne kleško, si myslím, či nemám pravdu. OK, Eagle mi to úplne zerval, je zaujímavé, že keď Scattershot sa upgradeuje, tak tú loptu tam má, počkať, ešte strieľa, ja je to aj nič, ale že tú loptu tam má, že reálne by mohli pridať to, že keď Scattershot sa upgradeuje, tak tam nebude mať tú guličku loptu, ja viem, že to není lopta, ale pre mňa to je proste lopta. OK, dáme stavať ešte jednu armádu, dáme si stavať Siege Machine, takto o jednu naviac. Ja som sa v rýchlosti ešte portol túto na Kiliho účet, aby sme nemali úplne krátke videjko, i keď bude dosť krátke. A dobre, tento chce Wizardov, to nemáme, tento má plný klákastl, tento chce Wrecker, ten mu môžeme dať, hocičo plus Wrecker, OK, ty chceš Freeze, Johnny Tapia, Stone Slammer, OK, to je všetko, čo som ochotný dať, tu dáme stavať Stone Slammer a mašinku Stone Slammer. Tu na Killimu sa nám stáva, alebo sa mu stáva, respektíve to Killy je môj požičaný účet od mojho kamaráta, takže ťa takto zdraví. Killy, nechcem povedať tvoje meno reálne, lebo neviem, či môžem, nechcem na to mať nejaké problémy a tak ďalej, ale už som vám to ukazoval, tieto hradby proste on má. On to hrá teda len z toho proste takého rašovacieho dôvodu. No a má medaily, takže znamená, že môže dať hammer. Ja mu ho rovno kúpim takto na videjko Boom Hammer of Building nájsť na pôvodu. Myslím si, že nič iné okrem Building nebude chcieť. Ako reálne, on bude chcieť dávať asi toto Giga Inferno level 4. I keď som mu povedal, že asi Giga Inferno nebude dávať, ale ono reálne to je aj tak zajedno. Jakože či vám nájde proste voľako, ja neviem či ma chápete, ale reálne tu môže dať tak akurát bomb taverku, barak môže dať druhý, ale to by sa tie draci stavali teda sakramensky dlho, hej. Ja neviem, prečo mu stávam barak, je to jediná vec, ktorú môže dať za elixir. Alebo teda v laborke môže dať boxa, v laborke môže dať peku, čož keď bude mať peka house, tak sa bude hodiť. Healerky navyši, lebo teda ozaj nebude dávať, takže dáme peku, lebo je proste len na jednotke a na dvojke a tak ďalej, takže je to dosť málo. No a za goldy môžeme dať Wizard Tower, to už bude tretí, ktorý sa upgradeuje na ten vyšší level. Či to bolo na Fuxikovej tretí, tak to bude druhý. Nie, dobre, bude to tretí, takže dáme Wizard Tower. A máme ešte jedného buildera. A jak reálne hovorím, asi mu rovno hemrnem aj toto. Keď už to máme dneska dva roštuté účty, tak hemrnem toto, nech to má na štvorke, lebo toto reálne asi hemrovať nebudem, to sa neoplatí. ADčko už sa toľko neoplatí, Xboxy by sa teoreticky oplatili, ale myslím si, že Giga Inferno asi. Dobre, okej, pojede, dám mu Giga Inferno, dal som mu to ja, takže mu nemusím nadávať na to, boom, okej, Giga Inferno na level 4. Dúfam, že mu to toľko nebude vadiť, že som si požičal takto hned jeho účet bez oznámenia na video. Tuto už len na 5-ke môže ísť, ale ten na 4-ke sa mne osobne inak páči viac, lebo tam tá
diera do lečovej, alebo jak to nazvať, je dosť pekná a je to krajšie než toto proste snehové. A ešte premyšľam, zdali mu nemôžem dať niečo lacné, ak napríklad neviem, trepku nejakú alebo tak, ale nič lacného tu nemá. Takže to je asi tiež toho videa, že všetko. Pokiaľ si video páčilo, nezabudnite zanechať palcov hore, pokiaľ si video páčilo, nezabudnite tých palcov na nich zanechať 10 palcov, ja neviem, čo sa teraz povedal, čo som to zadrel. Pokiaľ si video páčilo, nezabudnite zanechať palcov hore, pokiaľ si video páčilo, nezabudnite zanechať 10 palcov hore, nezabudnite ja sobota, aj motiviky si život, stojí za svojím názorom, myšlienkou a pocitom. No a my sa vidíme ďalšie videa, takže čau čau. The devil that's in our ear, let it push you to see more.